Pekne vás pozdravujem. Dnes si ukážeme, ako si uhačkujeme tento krásny top, ktorý som nazvala Florence. Je to z takéto fantastickej farebnej zmesi, konkrétne polyakryl so šurvolkou a šurvolka je vlastne Merino Fine Super Wash. Je to Paramolinie 463 od Online. Naozaj skvelá vec, dokonca to má aj certifikát kvality. Týchto 200 gramov v tomto klbku má na vin 380 metrov. Na top veľkosti LXL vám postačia dve takéto mega klbka, ktoré máme aj v iných farbách. Môžete si to pozrieť v našom e-shope. Ja som použila túto, toto je konkrétne farba číslo 2, 0002. Tá má takúto zaujímavú kombináciu hnedo-oranžovo-modro-sivej až do takej zelenkavej. Naozaj je to veľmi zaujímavé a efektné. Každopádne ktorúkoľvek farebnú kombináciu, ktorú si vyberiete, bude určite skvelá. Poďme si ukázať, ako na. Šírka topu pri rozpažení má konkrétne pre veľkosť túto, ktorú som ja použila na veľkosť LXL, 80 cm. Čiže keď rozpažíte, šírka vlastne je 80 cm, na výšku je to 52. Ono vám to samozrejme klesne, netreba sa toho báť, že je to krátke. Kto potrebuje väčšie, tak môže si samozrejme urobiť, budete tým pádom potrebovať o trošičku viacej materiálu, ale každopádne je táto veľkosť dostačujúca. A ešte vlastne čo si povieme, ale to si povieme až potom, keď si spravíme základovú vzorku, je ako si vlastne uberieme na túto rukávovú časť, ktorú môžete vidieť vlastne v zábere. Tak poďme na. Pre účely tohto videjka ja použijem Four Seasonku, ďalšiu naozaj fajnovú vec z našej ponuky. Je to zmes bavlny s nylonom, ako môžete vidieť, k tomu háčik 5 a uvidíme vlastne aj jednofarebnú verziu. Takže poďme si ukázať, ako na to. Nakoľko začíname top robiť vlastne od pliec smerom dole k trupu, tak vlastne urobíme najprv rukávovú časť, čo znamená, že na šírku robíme vlastne tú najširšiu časť, ktorú ja som vám zmerala, že je na tých plus minus 80 cm. Samozrejme, tým, že si budeme robiť prvý riadok z nahadzovaných dlhých slupíkov, viete si pomerať dostatočnú šírku. Poďme si teda ukázať, ako na to nahadzované dlhé slupíky sme už robili. Ale každopádne teraz si ich tu ukážeme. 4 reťazkové očká. A teraz do prvého tuto takto pekne, krásne zapichnem. Ten prvý je taký špecifický, potom to už bude dobre. Reťazkové očko. A teraz polovica dlhého stĺpika a druhá polovica dlhého stĺpika. Vidíte, s týmto už mám vlastne vytvorené dva dlhé stĺpiky. A opäť do tej spodnej reťazky reťazkové očko a polovica dlhého stĺpika a druhá polovica dlhého stĺpika. Toto sú tzv. Nahadzované dlhé stĺpiky, s ktorými vlastne my si vytvoríme ten základový riadok. Čiže reťazkové očko a opäť polovica dlhého stĺpika cez dve a cez dve zase druhá polovica. Je to výborné kvôli tomu, že nesťahuje sa vám to, ako keď si začnete vlastne robiť do reťazky, pretože tá reťazka niekedy zvykne byť taká tuhšia, takto vlastne máte ten základový riadok taký prúžnejší. Takže je to vhodné využiť aj na iné projekty, napríklad aj na deky. Ja som vlastne aj jeden z mojich návodov som robila presne týmto istým spôsobom, dokonca tuším ani nie jeden, už aj viacero. Mám rada tento spôsob, každopádne pri tomto je to vhodnejšie, aby sa vám nestalo, že ten prvý riadok budete mať stiahnutý oproti tým ostatným a zároveň vlastne nás to kontroluje, keďže si vlastne vieme túto dostatočnú šírku na to rozpätie vlastne tých rúk, to rozpaženie si vlastne skontrolovať priamo pre tú osobu, ktorú vlastne robíme a hneď si ten riadok vlastne aj zmerať. Takže nahodíme si dostatočný počet očiek. Kto sa chce odvíjať od toho, že pre týchto 80 očiek som si ja nahodila 116 takýchto dlhých stĺpikov. Každopádne si ich urobte. Ja si teraz urobím pár kvôli tomu, aby som vám urobila túto testovaciu vzorku, ktorú vlastne používame po celej dĺžke aj šírke vlastne tohto nášho topu. Každopádne vy si nahodte dostatočný počet a
Vidíme sa v nasledujúcom riadku. Dostatočný počet očiek podľa použitého materiálu, to paramo je len odhad, samozrejme vy si to viete primerať, pozrite sa na to, teraz vlastne máte krásne ten prvý riadok vlastne pripravený a viete si ho pomerať, koľko potrebujete, tým centimetrom si viete samozrejme krížom cez chrbát, vlastne cez tú chrbtovú časť okolo krku na tých pleciach pomerať dĺžku potrebnú pre to rozpaženie a ten krátky rukav, pokiaľ vám to je potrebné. Takže toľko očiek si nahodíte spôsobom, a to konkrétne deliteľným 4. Tieto krížené stĺpiky, tu, ktoré robíme vlastne v tomto jednom riadku, sa skladajú zo 4 očiek, čiže vzor musí byť deliteľný vždy 4, plus 2 okrajové očka na začiatku riadku a na konci riadku takisto. Takže každopádne párny počet očiek budeme mať nahodený v tom prvom riadku, tak aby sme vedeli pokračovať. No a teraz poďme pokračovať. Ja som ten základ, ktorý som zachovala vlastne aj na začiatku a samozrejme aj na konci tej trupovej časti, ktorú budeme vlastne ukončovať, je, že toto je samotný vzor, ktorý sa nám prelína s týmito okienkami a spravila som tu vlastne základový ten riadok, ako keby takéto spevnenie vlastne na tej časti. Takže máme tento prvý riadok a teraz poďme na to, ako ideme si urobiť túto vzorovú časť. 3 reťazkové očka, je prvý dlhý stĺpik, do ďalšieho očka dlhý stĺpik. Toto sú tie naše vlastne tie okrajové 2 očka, ktoré musíme zachovávať. A teraz ideme na to. Reťazkové očko vynechám a do ďalšieho dlhý stĺpik. Takže toto je ten riadok s tými okienkami. Veľmi jednoduchý. Opäť reťazkové očko vynechám do nasledujúceho očka. Dlhý stĺpik. A opäť reťazkové očko vynechám a do nasledujúceho dlhý stĺpik. No, primotol sa mi tu vlas. Tiež máte niekedy ten problém. Ja s mojimi dlhými vlasmi, áno. A potom si to vyťahujem. Takže toto je vlastne ten základový riadok vzoru, respektíve prvý riadok vzoru. Nakoľko sa nám to skladá, sa nám to opakuje, takže máme 1, 2, 3, 4 riadky a potom sa nám vlastne ten vzor už opakuje. Tak, reťazkové očko vynechám a dlhý stĺpik, čo jedine tu nám bude vychádzať tá vzorka tak, že na konci tohto riadku budú vlastne tie 2 očka, samozrejme okrajové dlhé stĺpiky, ktoré vlastne robíme rovnako v každom riadku a tu sa nám spoja do 3. Tým, že zadnú stranu alebo prednú, kto si ako zvykne robiť, ja si vždy urobím najprv chrbtovú časť, až potom tú prednú časť, tak tu mi vznikne v tomto riadku, tuto na konci vlastne mi vzniknú 3 dlhé stĺpiky. Nevadí to, pretože nakoľko druhá časť, a to už je jedno, že či ste si spravili prvú vlastne chrbtovú alebo tú prednú, je to úplne jedno, bude totožná, čiže tieto 3 stĺpiky sa mi vlastne pripoja na druhej strane k týmto 2 a tam sa budú vlastne ako keby zošívať. V trupovej časti samozrejme, nie v tejto rukávovej, takže to nevadí vlastne, lebo sa vám to pekne sa vám to vyrovná. Takže není s tým problém, jedine tento riadok nám vychádza takto. Poďme na ďalší. Ďalší riadok je dlhý stĺpik, do každého očka urobíme dlhý stĺpik. Začíname 3 reťazkovými očkami a do každého očka dlhý stĺpik, vrátane týchto reťazkových, buď si pichnite do neho, ja si uľahčujem prácu, ja robím okolo neho dlhý stĺpik, každopádne vzorku mi to nezmení, je to rýchlejšie, ale každému, ako sa páči viac, ja som pôvodnú vzorku urobila týmto spôsobom. Takže si to môžete takto prispôsobiť a zjednodušiť si prácu. Dlhý stĺpik do každého riadku. Tu mám trošku namotanej vlny na klopko, tak sa mi to ťažšie odvíja. Takže to je druhý riadok nášho vzoru. Veľmi jednoduchý. Ja mám rada efektné a pritom nie veľmi komplikované vzory, ktoré treba veľmi sledovať z nejakých nákresov a schém. Preto používam aj viac
takýchto efektných vln alebo priadzi, ako môžete vidieť. Pozrite sa, na tom to ukáže takmer čokoľvek perfektne. Takže máme druhý riadok nášho vzoru z Florence. Tretí riadok nášho vzoru je samozrejme už tento s tými kríženými stĺpikmi. Tak, 3 reťazkové očka. Prvý dlhý stĺpik do druhého. Dlhý stĺpik, to máme vlastne tie okrajové očka a ideme na to. Nahodím si, vynechám. A teraz jeden dlhý stĺpik do nasledujúceho očka, ďalší do toho ďalšieho a ešte jeden. Mám 3 dlhé stĺpiky s tým, že som si tu vynechala jedno očko. A teraz si urobím to kríženie. Vrátim sa tuto do tohto očka, zapichnem, prevlečiem nitku, trošička si ju pustím a urobím dlhý stĺpik. A mám kríženie. Tak, opäť nahodím, vynechám toto prvé očko samozrejme a do toho nasledujúceho. Dlhý stĺpik, ešte jeden do ďalšieho a do toho nasledujúceho takisto. A opäť sa vrátim a urobím si do tohto očka, týmto spôsobom potiahnem nitku, trošička si ju povoľte, aby ste vlastne to kríženie potiahli na celú tú dĺžku tých 3 stĺpikov a nestiahli ste si to. A urobím dlhý stĺpik. Ešte jedenkrát, vynechám a do nasledujúceho. Dlhý stĺpik, ďalší a ešte jeden a už mi zostáva len kríženie. Takže opäť nahodím si, tuto pichnem, otočím, aby som vám to ukázala, pichnem, potiahnem nitku krížom a teraz ju púšťam, aby mi vyšla na obe tie, teda cez tie 3 dlhé stĺpiky a urobím dlhý stĺpik. Ja som už na kraji, vy si to robte až do konca riadku po tie posledné 2 okrajové očka. Takže toto je tretí riadok nášho vzoru z Florence. Nasledujúci riadok je vlastne posledný zo vzorky. Vidíte, tu môžete, ešte vám to aj ukážem. Takže toto je vlastne lícová strana našej práce a úplne inak ukáže tak efektnejšie. To je práve to, kde vlastne sa nedá zistiť, že ako ste spravili toto, lebo toto na lícovej strane vlastne neurobíte. Ja som preto nechala tú lícovú stranu. Ak sa vám páči viacej táto, nie je s tým problém. Tú prácu si môžete naozaj zošiť potom, keď to dokončíte akokoľvek. Či už túto necháte lícovú, alebo tú pôvodnú, ktorú ja som zamýšľala. Je to samozrejme na vás. A každopádne si potrebujete ešte urobiť 4. riadok zo vzoru, ktorý potom budeme opakovať. Takže 3 reťazkové očká a dlhý stĺpik do nasledujúceho očka, to sú vlastne krajové. A teraz do každého jedného urobíme dlhý stĺpik. Samozrejme aj do toho kríženého. Čiže tento riadok je vlastne ako keby totožný s tým druhým riadkom vzoru, lebo aj tam sú dlhé stĺpiky. Tu ich vlastne robíme okolo tohto reťazkového očka. Tu zasa do každého jedného očka. Takže tieto 4 riadky naozaj jednoduchého a pritom veľmi efektného vzoru nám tvoria vzorku z nášho topu Florence. Tie budete opakovať a hneď si povieme, akým spôsobom. Začíname vlastne potom ďalší riadok opäť tými okienkami. A predposledné a do posledného tiež. Tak. Takže toto je ten krásny vzor. Opakujete riadok 1, 2, 3, 4, toľkokrát, koľkokrát budete potrebovať. Hneď vám poviem, ako. Tak ako som začínala, tak si aj končím, že končím vlastne vzor riadkom dlhých stĺpikov. Lepšie sa to potom aj zošíva, každopádne. Tak tu som použila vlastne ja na túto veľkosť, ak si všimnete, jedenkrát vzorku, druhýkrát, tretíkrát a štvrtýkrát celú vzorku. Čiže ešte to, čo sme si urobili, si zopakujete ďalšie 3 razy.
Každopádne, nech vás to nebrzdí, toto je len orientačne, vy si to musíte uspôsobiť na vašu veľkosť a to nasledovne. Šírka vlastne tých rukávov je tuto plus minus 25 cm, ako môžete vidieť na tejto časti. Čiže oni sú také samozrejme voľnejšie. V momente, keď máte dostatočnú šírku, ktorú si viete primerať, alebo vlastne odhadnúť, koľko asi zhruba potrebujete tam, tak potom urobíme nasledovnú vec. Ako sme dokončili vlastne ten riadok toho 4. opakovania vzoru, samozrejme tu si nitku odstrihneme a odpočítame si, mne to vychádzalo 20 očiek, o 20 očiek menej som vlastne robila, je to plus minus, ako môžete vidieť okolo 15 cm, kde vlastne z jednej strany som odpočítala týchto 20 očiek o to menej a z druhej strany takisto. A trupovú už pokračujem vlastne len v strede tými očkami a toto je tá trupová časť. Čiže zo 116 minus 20 a minus 20 z jednej strany, z druhej strany a už potom vlastne robíme až tú trupovú časť po tú dĺžku. Samozrejme vzorku si nezabudnite pokračovať, čiže vám vlastne tu, kde nám končili rukávy, dlhými stĺpikmi, opakuje sa zase opäť vzor, samozrejme plynule naviazaný a ukončila som si to, ako môžete vidieť, tak ako som začala, čiže som zachovala vlastne tamto zrkadlovanie, alebo to zrkadlenie, a že som si vlastne ukončila vzor a som si urobila vlastne ešte ten prvý riadok a druhý de facto som vlastne končila dlhými stĺpikmi. Takže takto som si ja to ukončila. A tým pádom mi vlastne vznikla tá časť, ktorá je ako keby také téčko. To je jedna časť. Urobíte si samozrejme dve takéto časti, ktoré si vlastne priložíte lícovými stranami k sebe a idete zošívať. Zošívanie je samozrejme tiež taká individuálna vec, komu sa čo páči. Tak, samozrejme výstrih si ponechajte, aký uznáte za vhodné. Ja mám rada väčšie výstrihy, takže ja som tuto, ako môžete vidieť, si 30 cm nechala na krčný výstrih, samozrejme, okolo krku. A zošívanie. Ja osobne nie veľmi zošívanie, skôr zhačkovávanie po lícovej strane, čiže z jednej strany som to robila vlastne z rubovej strany, ako keby, a tuto z opačnej, zľava doprava, sprava doľava. Zháčkovávala som si to reťazkovými očkami. Ako môžete vidieť, mne tu vznikol takýto zaujímavý šev. Mne sa to strašne páči na tých háčkovaných veciach, takže kľudne aj túto variantu môžete použiť. Použila som ju napríklad na deke Sweet Home Blanket, takže to zošívanie si môžete tam pozrieť. Kto si to chce zošiť, takže na rubovej strane vlastne si to zošije normálne ihlou, kľudne aj to, ako sa vám to viacej páči, toto už naozaj nechám individuálne na vás. Takisto vlastne ten šev, pozrite sa mi ukázal aj tu, je taký zaujímavý, efektný, hovorím, mne sa to osobne páči, kto nemá rád tieto výrazné švy po týchto prácach, nech zvolí tú variantu, že si to zošije a na vnútornej strane samozrejme, pozrite sa, to lemovanie je takéto vlastne tuto takto. Pekne. Mne sa to, opakujem, páči. Komu nie, zošívajte ihlou. Priložím tie dve strany k sebe a samozrejme zošijem tú len časť bez toho krčného výstrihu, čiže pre plecia a rukáv a samozrejme túto časť téčkovú až po koniec. A to je všetko. To je celá naša práca. Naozaj je to vecou, hlavne z tohto materiálu, čestne sa priznám, sú to 2 večery, ktoré som strávila na tomto tope. Naozaj to ide rýchlo, nakoľko 5 koháčikov a keď zvolíte takéto niečo, taký stredne hrubý materiál, tak to pôjde naozaj veľmi rýchlo. Každopádne vám želám príjemné chvíle tvorenia. Ak použijete niektorý z našich materiálov, možno aj to Paramo, prípadne tú Four Seasonku, ktorá na to je tiež skvelá, ako môžete vidieť, naozaj veľmi pekne ukazuje ten vzor na nej, tak sa viete zapojiť samozrejme aj do našej Colorful Made Olympiády, do ktorej spadá tento návod. Všetky informácie nájdete pod ním a teším sa na ďalšie tvorenie.